Počuť? Dobre. Dnes vám tu budem hovoriť o hardveri. A prečo? Pretože tak ako aj v zahraničí, už aj na Slovensku konečne prichádza ten trend, že hardware je niečo, čo nerobia iba hardveristi alebo elektrotechnici, ktorí to študovali napríklad na fejke, ale aj ľudia o víkendoch doma sa s tým hrajú, decka to strašne milujú, pretože to bliká, svieti to, hýbe sa to a tak ďalej a tak ďalej. Práve táto motivácia, že to niečo robí a interagujeme s okolitým svetom, je niečo, čo deti strašne láka a nie len deti, aj dospelých. A tých hardverových dosiek a tých platformiem je strašne veľa. Možno najznámejšie Arduino, ktorá bola vlastne prvá taká rozšírená. Ale keďže sme na konferencii PyCon, tak my tu budeme dnes rozprávať o doskách, ktoré vieme programovať či už Pythonom alebo MicroPythonom. A prvou, ktorú si predstavím, je Microbit. Microbit je doska, ktorá vznikla v Británii niekoľko rokov dozadu a je špecifická tým, že bola vyvinutá špecificky pre malé deti. Briti vyvinuli túto dosku v spolupráci s N firmami, celé to viedla britská BBC a účel bol taký, aby vlastne podporili zmenu štátnych cieľov, ktoré si dali v vzdelávaní informatiky. A síce bolo pekné, že na papieri sa niečo napísalo, že takto by sa mala učiť informatika, ale ľudia v BBC si uvedomovali, že reálne to nemajú tí učitelia ako dodať, pretože nemajú či už materiály k tomu, alebo nejaké pomôcky. A preto sa BBC rozhodla, že s tým niečo spraví a začali spolupracovať s strašne veľa hardwareovými a softwareovými firmami, až kým nakoniec nevyvinuli tento Microbit. Cielili to na 11-ročné deti a každému 11-ročnému žiakovi v celej Británii rozdali takýto Microbit zadarmo, čo bolo takmer 1 milión kusov. Keď si tú dosku trochu viac predstavíme, tak tam vidíme nejaké hardwareové senzory, ktoré tam už máme. A tieto senzory sú uspôsobené tak, aby veľmi jednoducho tie deti intuitívne vedeli rozoznať, čo majú robiť, pretože keďže ich bolo rozdaných toľko, tak očakávali, že nie každý učiteľ informatiky na tej škole bude mať dostatočné znalosti, aby vedel všetko vysvetliť. A celé je to koncipované tak, aby to dieťa samotné si vedelo naťukať nejakú web stránku, nájsť si tam nejaký jednoduchý návod a samé to spraviť. Samozrejme, keď je tam ten učiteľ, ktorý ho k tomu vedie, alebo rodič, tak je to násobne lepšie. Čo tá samotná doska robí? Je to taká veľmi malá doštička. Určite ste ju už videli, ak nie, tak sa ich tu povaluje viacero po PyCone. Tak sa len spýtajte napríklad v šatni a tam nejaké sú. Zároveň zajtra bude aj workshop, kde si môžete vyskúšať rovno naprogramovať. Táto doska, prvá vec, čo teda musíme spraviť, je ju pripojiť k počítaču. Na to nám slúži micro USB konektor, ktorý sa nachádza hore. Je to obyčajný konektor ako k telefónu, k androidovému. Potom je tam 5x5 LED display. Na tom sa dajú zobrazovať či už znaky alebo text. A dajú sa tam vytvárať vlastné obrazce na tom, čo decká častokrát fascinuje, že si môžu vyklikať vlastného smajlíka alebo nejaký špeciálny znak. Ale dá sa to potom aj využívať či už v nejakých algoritmoch, kde sa majú vytvárať nejaké hry. Napríklad Flappy Bird sa na tom dá bez problémov naprogramovať. Ten hráč je vlastne iba jedna bodka a stále sa nám posúva ďalej a ďalej. Zároveň tam máme dve tlačidlá, ktoré nám slúžia na nejaký vstup a vieme naprogramovať, aby po ich stlačení sa niečo udialo. No a potom dole na spodu máme nejaké piny. Piny sú vlastne vývody alebo kolíky toho mikroprocesoru hardwareového a slúžia nám na interakciu s okolitým prostredím. Tieto dva sú konkrétne na napájanie, čiže ako keby sme pripojili, kebyže k ním niečo pripojíme, ako keby sme to pripojili k baterke. Toto zariadenie funguje na 3 voltoch, takže preto je tamto 3V, druhé je ground, čiže zem. Ďalšie tri piny nám slúžia na interakciu s okolitým prostredím. Buď vieme čítať vstupné napätie, alebo nastavovať výstupné napätie na nich. A takýmto štýlom vieme či už teda rozblikávať nejaké ledky, zapínať, vypínať nejaké motory, hýbať robotmi. Z druhej strany máme vzadu reset button, zároveň tam potom máme konektor na batériu a čo štandardne, keď si objednáte Microbit, tak vám rovno príde aj s battery packom, takže stačí len pripojiť tú, ako náhle si niečo naprogramujeme na tú dosku, tak stačí to pripojiť k baterke a môžeme s tým pobehovať po dome alebo po byte.
možno ešte dôležitá vec, čo treba povedať. Ako náhle tam niečo naprogramujeme, tak ono to tam už zostane, až kým to nepreprogramujeme. Takže aj keď to vypojíme z energie a zapojíme znovu, tak ono to tam zostane. Samozrejme, tých pinov nie sú tam iba tri, tie programovateľné, je ich tam oveľa viacej. Tie tri slúžia na to, aby sme vedeli k ním ľahko pripojiť nejaké konektory. Či už sú to také krokodílkové konektory, alebo sú to potom nejaké kábliky, ktoré viete cez tú dieru rovno nejak omotať a udržať ich tam. Zároveň sú tam aj oveľa menšie piny, ktorými my bežne nevieme disponovať a na to nám práve slúži takáto špeciálna doska, niečo ako keby kvázi rámkový slot, kde sa to zasunie dovnútra. No a potom to už máme vyvedené tuto na také kolíky a zase s tými kolíkmi potom vieme už pracovať. Takže vieme využiť úplne každý jeden z týchto pinov, ktorý tu vidíte na tej doske. Každý má aj popis a každý má nejakú funkciu. No a teda keď už vieme, čo z hardwareového hľadiska znamená mikrobit, tak sa dostávam k tej softwareovej časti, ako ho programovať a aké sú teda možnosti. Častokrát, keď som bol niekde na škole, tak som počul výhovorky alebo sťažnosti a niekedy až výhovorky učiteľov, že sa to nedá, že sú pomalé počítače, že pomalý internet, nemajú administratorský prístup. Toto všetko je vyriešené vďaka mikrobitu a veľmi málo kedy niečo nefunguje. Pretože na to, aby sme dokázali niečo naprogramovať napríklad cez takéto blokové programovanie, netreba nič inštalovať, netreba žiaden program ani len sťahovať. Stačí si otvoriť tú web stránku, kde je dole link, dokonca aj po slovensky, takže je to niečo veľmi podobné Scratchu a decka tam po slovensky si vedia vytvoriť svoj vlastný kód. Čo sa stane teda, keď na tej stránke si niečo vyklikajú, tak ako náhle si to vyklikajú, tak už máme nejaký kód, ale musíme ho nahrať do toho mikrobitu. No a robí sa to tak, že my si ten mikrobit zapojíme do počítača a on sa nám zobrazí ako úplne klasické USB zariadenie. Takže keď si tu vytvoríme nejaký veľmi jednoduchý kód, napríklad, že si vypíšeme reťazec hello pri spustení, a chceme to teraz nahrať na ten mikrobit, tak stačí len ten mikrobit pripojiť k zariadeniu, to som už spravil, a potom ho stiahnem. No a keď ho budem stiahovať, tak ho priamo uložím na ten mikrobit, alebo si ho uložím najprv na počítač a potom iba ten hex súbor, ktorý som si stiahol, iba skopírujem ako keby na klasické USBčko, iba ho chytím a posuniem na ten mikrobit. Ako náhle toto spravím, tak ten kód sa mi nahrá na ten mikrobit a funguje. Netreba nič inštalovať, netreba žiaden software stiahovať, je to veľmi jednoduché, nezáleží od rýchlosti internetu a ani od rýchlosti počítača. Ďalšou možnosťou, Ďalšou možnosťou, ako programovať túto dosku, je nie cez takéto blokové programovanie, ktoré je vhodné najmä pre základné školy, ale je potom už vhodné použiť priamo MicroPython. Táto doska je programovateľná vo viacerých jazykoch, či už JavaScript, C-čko, ale pre školy je najvhodnejší či už MicroPython, alebo potom to blokli pre nižšie školy. Nie pre základné školy a nižšie ročníky. Toto už je ukážka opäť nejakého online editoru. Nachádza sa opäť na web stránke mikrobit.org a tam vieme priamo písať mikropythonovský kód. Keď si ho otvoríme, tam ho napíšeme, zase nič sme nestiahovali, nič sme neinštalovali, tak ho napíšeme a potom si stiahneme už len vygenerovaný textový súbor s tým kódom, ktorý iba presunieme zase na to USB zariadenie a opäť nám to začne fungovať. Žiadna inštalácia. Ďalšou možnosťou, ako môžeme programovať toto zariadenie, je MuEditor. MuEditor vznikol v Británii, vznikol špecificky na účely tohto zariadenia, ale teraz sa už rozšíril na niečo oveľa, oveľa väčšie. Pre tých, čo viete, čo je to pip inštalátor, je to štandardný inštalátor balíčkov v Pythone, tak dá sa veľmi jednoducho nainštalovať, že dáte pip install mu. No a potom, keď si ho nainštalujete, tak sa vám otvorí niečo takéhoto. Je naozaj špecificky nadizajnovaný pre malé deti. Takže, a zároveň pre učiteľov, takže
môžeme si zväčšovať ten kód, ktorý tu máme. Veľmi zaujímavá funkcionalita je, že pre deti, že si môžu zmeniť tému a hrajkať sa s tým. A zároveň tu máme checker. Ten checker nám skontroluje, ak by sme tam napísali nejaký kód, ktorý má nejakú chybu, napríklad nám chýba dvojbodka na konci nejakého cyklu, tak nám vypíše, že v tom riadku je konkrétna chyba, dokonca častokrát vypíše aj prečo tam vznikla nejaká tá chyba. Druhá vec, ktorá je na tom checkeri veľmi vhodná, je, že učí deti, ako písať správne kód. Ak ste počuli niekedy o PEP 8, je to štandard, akým sa píše Pythonovský kód. Je to štandard, že kde majú byť medzery, kde nemajú byť medzery, keď deklarujete premennú a máte tam rovná sa. Takže aby ten kód bol ľahko čitateľný a prenositeľný, tak sú nejaké štandardy a tie sa málo kedy na školách učia a práve vďaka tomuto ten učiteľ ani nemusí veľmi tým žiakom niečo nútiť, pretože sami si to okontrolujú a ten editor im sám povie, že je tam nejaká chyba alebo že nie je to napísané pekne, oprav si to a aj to priamo vysvetlí, že ako to má opraviť. Napríklad, keď by som ja spravil niečo takéhoto, že si zadefinujem premenu A má hodnotu 15 a dám to okontrolovať, tak mi vypíše, že mi tam chýbajú whitespace, čiže medzery okolo toho, pretože podľa toho štandardu PEP 8 toto je škaredé a horšie čitateľné ako toto. Takže keď si to potom opravím a zase dám check, tak už mi to nevyhodí žiadnu chybu, pretože už je to napísané podľa toho štandardu. A ďalšia vec, funkcionalitu, ktorú my nevieme získať cez ten online editor, ale vieme ju získať len cez tento môj editor, je interaktívna REPL konzola a je to vlastne presne to isté ako interaktívna konzola v Pythone na počítači, len je to mikropythonovská konzola, ktorá beží priamo na tomto zariadení. Takže každý jeden vieme tam príkaz po príkaze vkladať a spúšťať nejaký kód, ktorý sa tu udeje a je to viac interaktívne a rýchlejšie predovšetkým, ako keby, že vkladáme ten kód a vždy ho tam nahrávame. Ak si tuto ale hore napíšeme nejaký kód, tak je oveľa jednoduchšie potom stačiť iba run. Nemusíme urobiť ten postup ako pri tom online editore, kde sme si to museli najprv stiahnuť a potom nahrať na to USBčko. Urobí to za nás toto jedno tlačidlo. Čo sa týka toho MicroPythonu, veľmi do detailov nepôjdem, pretože tí, čo máte záujem, tak si ho môžete vyskúšať zajtra na workshope. Ale je to klasický Python, ktorý má možno nejakú jednoduchšiu funkcionalitu. To znamená, že nenájdete tam celú štandardnú knižnicu, samozrejme, pretože by sa to nezmestilo do toho veľmi obmedzeného výkonu, do toho malého zariadenia. Ale tá syntax je taká istá, vytváranie tried, vytváranie funkcií, podmienky, to je všetko presne také isté aj v Pythone, aj v MicroPythone. A to je práve vhodné či už pre učiteľov, že sa nemusia učiť dva jazyky, ale ak napríklad niekedy nevedeli Python, tak sa naučil len jeden. A to isté hlavne pre žiakov, že sa nemusia učiť dva jazyky, ale s jedným jazykom vedia programovať aj na počítači, aj na mikrobite. Tento prvý kód nám donekonečná vypisuje na tom zariadení text Ahoj Python Slovensko. A ten druhý kód, ktorý tu máme, tak ten sa stále pozerá na to, že či je nejaký pin stlačený. Ak je stlačený, tak zobrazí nám smutného smajlíka, takže kebyže stlačíme tlačidlo. A ak nie je stlačené, tak nám ukáže smutného smajlíka. Napríklad, čo ste si mohli všimnúť, že je tu knižnica Mikrobit. No a to je jedna z tých špecifických knižníc, ktorú máme len na Mikrobite a slúži nám na operáciu s hardverom. Ale funguje takisto, takým istým štýlom ju voláme ako hociakú inú knižnicu v Pythone. No a čo sa týka teda toho hardveru, Mikrobit nie je určený len, aby sme jeho programovali. Toto všetko, čo som hovoril doteraz, tak sa dalo robiť priamo na ňom. Zároveň, keď by sme ním zatriasli, tak má v sebe stavané senzory, takže má tam nejaký kompas, má tam meranie teploty, má tam senzor zatrasenia alebo naklonenia, či je naklonené vpravo alebo vľavo. A toto sú všetko aplikácie, ktoré sa dajú využiť na nejaké malé, jednoduché hračky, ktoré si deti vedia nakodiť, či už s tými blokmi za pár minút, alebo s MicroPythonom za hodinu. A
A naozaj je to veľmi jednoduché. Samozrejme, hardware nie je len o tej samotnej doske. Chceme k tomu niečo aj pripojiť. No a decka strašne milujú, keď niečo bliká. A naozaj, keď majú hodinu po hodine ledky, kde ich môžu animovať, kde si môžu vytvárať nejaké animácie, tak ich to stále bude baviť bez toho, aby ich niekto do niečoho nútil. A toto je konkrétne NeoPixel. Je to LED pásy, kde vieme každej jednej ledke nastaviť nejakú hodnotu farebnú a má zelenú, modrú a červenú časť. A keď ich spojíme všetky naraz rovnakou intenzitou, tak svieti na bielo. Alebo teda akúkoľvek inú farebnú kombináciu si navolíme. Toto je napríklad už ukážka toho, ako mikrobit vieme prepojiť s fyzikou a deťom môžeme začať vysvetľovať, čo to je vlastne viditeľné svetlo, čo to je biele svetlo, akými rôznymi kombináciami svetelných zdrojov vieme vytvoriť inú farbu. A ďalšou vecou, ktorú vieme pripojiť, je nejaký bzučiak a vieme, či už teda prehrať si nejakú melódiu alebo priamo rozprávať nejaký text. Po slovensky veľmi žiaľ nefunguje, ale keď tam dáte text po anglicky, tak vám ho takým veľmi robotickým hlasom prečíta. A decká sú celé radi, že na nich ten robot alebo na nich tá doska rozpráva. Čo sa týka nejakého snímania a senzorov, toto boli zatiaľ nejaké výstupné zariadenia, všetky to snímania, tak vieme tam či už mať nejaké tlačidlá, alebo tam vieme urobiť si nejaké vlastné elektródy, konkrétne s alobalom. A tuto zase nesnímame veľmi napätie, ale skôr, či je niečo spojené alebo nie, ale skôr snímame kapacitu, ktorú vytvoríme na tom pine s tým, že sa ho len dotkneme. A ako náhle sa ho dotkneme, tak vieme mi to snímať a to zariadenie nám niečo urobí. A či už sa teda dotkneme nejakého kusku alobalu, alebo sa dotkneme nejakého kusku ovocia, ktorý je zase elektricky prepojený s tým zariadením, tak si vieme naprogramovať, akú to má funkcionalitu. Jedna z vecí, čo sme robili s deckami, je, že sme si urobili banánové piano. Čiže vždy, keď stlačili banán len rukou, tak im začala hrať hudba z toho bzučiaka. A ďalšou funkcionalitou vstávanou tej dosky je bezdrátová komunikácia. Tie dosky vedia komunikovať medzi sebou vieme si to naprogramovať, či už cez to blokli alebo priamo cez MicroPython. A jedna vec je, že sa naučia teda nejaký algoritmus tej komunikácie. Druhá vec, keď tým deťom dáme si naprogramovať nejakého robota, aby si ho ovládali na diaľku, a ja si potom na mojom mikrobite začnem pozerať, ako medzi sebou komunikujú, tak zistím, že tá komunikácia nie je šifrovaná a viem, či už ich odpočúvať, alebo rovno potom sa tváriť, že som ten vysielač a začať im ovládať robota. No a toto je krásny spôsob, ako im deťom ukázať, že niečo, čo možno sa v prvom momente sa nezdá, že to treba byť, že to musí byť šifrované, tak zistia, že bez toho šifrovania im to nebude poriadne fungovať, ak sa rozhodne nejaký útočník zaútočiť. A to je napríklad analogia s HTTP a HTTPS protokolom, čo je niečo, čo každý deň ľudia prichádzajú do styku, vždy keď si otvoria nejaký prehliadač, častokrát nevedia, aký je rozdiel medzi nejakou šifrovanou a nešifrovanou komunikáciou, napriek tomu, že je to veľmi dôležitá vec. Okrem teda toho mikrobitu, o ktorom som tu rozprával, máme aj iné dosky, ktoré sa dajú programovať či už v Pythone alebo v MicroPythone. Napravo je Raspberry Pi, to je už dokonca malý počítač s plnohodnotným operačným systémom a vieme tam priamo v Pythone programovať nejakú funkcionalitu. A tiež má tie piny výstupné, má ich 40 a vieme na nich programovať teda či už nejaké vstupné alebo výstupné zariadenia. No a potom tu máme NodeMCU naľavo, ktoré je také trochu jednoduchšie, podobné mikrobitu. Vieme ho programovať MicroPythonom. Jeho výhoda je, že už má na sebe budovaný Wi-Fi modul, takže bez nejakých špeciálnych ďalších prídavkov vieme už komunikovať cez Wi-Fi a vytvárať si nejaké vlastné IoT, Internet of Things zariadenia. No a čo sa týka už nejakých takých tých praktických aplikácií, tých projektov, tak teraz prejdeme k časti, kde samotní študenti, ktorí si za posledných pár mesiacov pripravili nejaké Pythonové projekty a hardwareové teda najmä, tak vám ich predstavia. Prvý sa bohužiaľ nemohol zúčastniť, bude tu zajtra, takže ak vás ten projekt zaujal, tak sa ho môžete spýtať, či už zajtra, alebo priebehu zajtrajška, alebo pozajtrajška. Volal sa Henrich a rozhodol sa urobiť si vlastný autonómny skleník. Postavil to celé na MicroPythone a na
a na doske NodeMCU, pretože má už to budované Wi-Fi a vie komunikovať cez internet. Táto doska je ale trochu náročnejšia na zvládnutie ako ten mikrobit. Takže nie je to, je to vhodné už pre takých mierne pokročilých, napríklad pre stredoškolákov, alebo úplne ideálne pre semináristov, ktorí na strednej škole, ktorí sa rozhodli maturovať z informatiky. Opäť, ako vidíme, to zariadenie má nejaké tie výstupné piny a vďaka tým výstupným pinom vieme interagovať s okolitým prostredím. No a čo on spravil? Rozhodol sa, že chce mať malý skleník, kde bude merať teplotu, bude merať vlhkosť, motoricky si bude otvárať nejaké okienko na tom, takže to je z toho dôvodu, že ak by ten skleník bol naozaj vonku, tak hlavne na jara, na jeseň, cez deň chceme mať otvorené to okno, aby sa vetralo, ale cez noc ho chceme mať zatvorené, aby nám to teplo neunikalo, keď vonku, čo vieme, ešte mrzne. No a všetka tá dokumentácia k tomu je aj samotný kód MicroPythonovský je na GitHube, takže ak máte záujem sa na to niekedy pozrieť, tak stačí sa potom pozrieť na túto prezentáciu a tam je odkaz. A ďalším projektom, ktorý si predstavíme, je od Filipa Kolára. Ten tu dnes našťastie je a on robil inteligentnú meteorologickú stanicu. Opäť ju postavil na tej platforme NodeMCU, na tom istom mikročipe, ktorú som prednedávnom ukazoval. A ja mu už teda predám slovo. Takže volám sa Filip a mám tu inteligentnú IoT stanicu, ktorá posiela vlastne data zo senzorov na cloud, ktoré sú prístupné z hocikadiaľ na svete. Môžete si pozrieť ich aktuálnu teplotu, vlhkosť a ďalšie veci. Takže čo bolo cieľom práce je spraviť prístupné data z tej stanice hocikde na svete a robiť záznamy veľmi presné o teplote, vlhkosti vzduchu, svite a rosnom bode. Takisto aj tlak a ďalšie senzory sú tam. A mať vysokú životnosť aj pri rôznych poveternostných podmienkach a vysokú presnosť. Takže súčiastky, ktoré som použil, je DHT22 senzor, ktorý meria teplotu a tlak, potom BMP180 na vlhkosť a teplotu. Namiesto obyčajných litium-polymerových batériek som použil novú technológiu LiPePO4, čo je celkom nová technológia batériek, vydrží aj dosť veľké poveternostné podmienky a má lepšiu vybíjaciu charakteristiku, ktorú ja potrebujem na napájanie toho NodeMCU, ktoré potrebuje 33 V. A samotný procesor je, ako už Marek spomínal, ESP8266 alebo NodeMCU, ako celá doska. Tu mám fotku alebo render z tej stanice. Tak to vyzerá v priereze, dole vidíte baterku, hore samotnú dosku NodeMCU, potom tam tie senzory a ešte nabíjačku zo solárneho článku a konektor na Wi-Fi anténu. Škatulka bola vytlačená na 3D tlačiarni z PLA materiálu bieleho, aby čo najmenej pohlcovala svetlo a vydržala aj v lete. A drevená škatulka na prenášanie bola vyrezaná na lasery, CO2 lasery. A vygravírovaná. Tu vidíte potom samotnú schému zapojenia. Hore vidíte solárny článok, nabíjačku, baterku a potom samotné senzory, procesor a ešte vľavo vidíte fotorezistor a potom ešte ďalší senzor. Tuto vidíte ešte, keď som to staval a prototypoval, že tam mám viacej tých dostiek, som si skúšal rôzne verzie, vpravo je osciloskop, ešte som si pozeral komunikáciu medzi tým a odlaďoval som si to. Vľavo je programer, lebo tá doska nemá vbudovaný USB prevodník, takže je to trošička náročnejšie ako ten mikrobit, ale takto sa to dá v pohode spraviť. A potom na webe, keď si to otvoríte, tak môžete vidieť takto všetky hodnoty.
Takže keď som sem vošiel, tak vidíte, že vonku bolo veľa teplejšie, ako teraz. Tu vidíte v reálnom čase, predtým bolo 25 stupňov, teraz to kleslo, tu je celkom zima 23. Alebo 24. Tu ďalej vidíte ďalšie záznamy, vľavo je vlhkosť, potom napätie na baterke, čo je tiež dôležité, aby ste vedeli, koľko máte ešte baterky, keď napríklad nesvieti vonku slnko, rosný bod a ďalšie veci, potom tu ešte lokácia tejto meteostanice. To si viete otvoriť aj z hociakého prehliadača na vašich počítačoch alebo mobilných telefónoch. Tu mám potom vyčíslenie, ako koľko by to asi približne stalo, takže samotné súčiastky asi 10 eur plus tá 3D tlač laser, to je ďalší 10, takže spolu asi 20 eur plus práca, ak nerátam. A do budúcnosti by som to chcel spraviť ešte open source, takže by bola nejaká dokumentácia na GitHube, zlepšiť trocha senzory, nový senzor na meranie tlaku, ktorý je rýchlejší, menej, má menšiu spotrebu, keďže to je napájané solárnym článkom. A po prípade toho spraviť ako kit na nejaký crowdfunding, čiže by to bol ako nejaký startup projekt. Ďakujem. Ja ešte neviem, či som ešte spomenul, koľka tak si a z jakej si školy? Som druhák na strednej priemyselnej škole na Adlerke. Ďakujem. A ďalším žiakom, ktorý tu má pripravený pre vás projekt, je Zvono Bednarčík. A on si vytvoril projekt, ktorý ste už možno niektorí aj videli na chodbe. Ak nie, tak nachádza sa v sekcii komunitných projektov. Hneď vlastne, ak je Slovak Python User Group stánok. A viac ono nám teda už povie Zvono. Dobre, tak čaute všetci, ja som Zvono. A spravil som projekt, ktorý som nazval Fireman, teda v preklade do slovenčiny je to autonómny hasič. Hasič sa skladá z troch osobitných systémov. Jedno je servo. Servo hýbe fénom, ktorý zhasí oheň. A podľa všetkého to servo sa orientuje podľa senzorov na oheň. Je to veľmi jednoduché, je to iba infračervený fototranzistor, lebo oheň vyžaruje infračervené žiarenie. Ďalej. No, senzor na oheň zapájame veľmi jednoducho. Funguje to cez tri piny. Jeden je na napájanie, jeden je na zem a potom ide tam jeden cez digitálnu linku. Senzor môže aj používať analogovú linku. Teda analogová linka je, keď mi hádže aj intenzitu ohňa a digitálna je iba, keď mi povie, že či je tam oheň, alebo tam není oheň. Kedy si myslí, že je oheň, kedy si myslí, že není oheň, to vieme nastaviť pomocou šrubováka. Takto. Je ich tam 7 a pomocou takej veľmi jednoduchej rovnice vieme povedať, že dajme tomu, že oheň je na 90 stupňov, čiže je rovno pred nami. Potom tam máme servo. Servo tiež funguje cez tri piny. Funguje to zase cez napájanie, teda je tam plus a minus, to je červený a modrý kábel. A potom to funguje cez signálový kábel. Toto je PWM. Funguje to cez PWM. PWM je vlastne, veľmi rýchlo zapíname a vypíname nejaký pin a na nejakej určitej frekvencii. A to node MCU vlastne vie, že to servo vlastne vie, že keď je nejaká frekvencia, tak sa mám otočiť na nejaký konkrétny stupeň a tak podľa toho, ako meníme túto frekvenciu, vieme točiť servom. A náš posledný modul, ktorý sme tam použili, je motor. Motor, aby sme ho videli, toto je teda ventilátor, ale ventilátor sa skladá iba z nejakého fénu a motora. Tento, aby sme ho vedeli vypínať a zapínať, sme tam museli dať tranzistor. Tranzistor je niečo ako spínač, teda gombík, iba namiesto toho, aby snímal mechanickú silu, teda keď stlačím, tak spojí obvod, keď pustím, tak rozpojí obvod, tak funguje podľa tak, že
keď tam dám prúd, alebo keď tam vytvorím nejaký náboj, tak pustí prúd, a keď tam není náboj, tak nepustí, tak nespojí bot. No, tu nám môžeme vidieť kompletné zapojenie, ako to celé, no, tu na to, je to veľmi také bordelozne, ale no, takto je to nejak zapojené, však aj v reálnej verzii je dosť veľký bordel, ale takto je to nejak zapojené teda. Není tam toho moc vidno, ale vlastne je toto isté, ako čo ste videli doteraz, iba je tam 7 senzorov, nie jeden. A je tam to servo a ten motor. Je to celé také veľmi jednoduché. No, takto to vyzerá, už hotové. Také zaujímavé, tak na poslednú chvíľu robené. A je to viac menej zbuchané s silikonovým lepidlom. A tu na je video, keď pôjde, ako to funguje. Teda zapalíte a ono to zhasne. Je to také strašná blbosť, ale je to strašne zlaté. Dobre, tak to je asi všetko odo mňa. Ešte ťa poprosím tiež, aby si povedal, z ktorého ročníka si. No, som z GH. Ale som 9. ročník na základke v medzinárodnom programe. Super, ďakujem. Dobre. Ďalším projektom, ktorý tu bude dnes predstavený, je často zberné Raspberry Pi, ktoré nám predstaví Tomáš Krajčoviech. Tak ahojte, ja som Tomáš a vôbec nie som taký programátor ako tu na moji predchodcovia, čiže ja ako moje hobby mám fotenie. No a v tejto prezentácii chcem akoby ukázať, že vôbec nemusíte byť ťažký programátor na to, aby ste spravili niečo s Pythonom. Čiže môj projekt vlastne bol spravenie časozberného videa. Tak asi viete, čo časozberné video? Asi nie. Tak, alebo potom to môžete vidieť. Čiže je to vlastne fotka, zachytáva iba nejaký jeden krátky moment, napríklad nejakého západu slnka. A potom na druhej strane je nejaké video. Ale povedzme si pravdu, že komu by sa chcel pozerať západ slnka ako video. Čiže môžeme si ho zrýchliť, čiže vlastne časozberie nejaké zrýchlené video. A ja som sa ho snažil vytvoriť pomocou nejakého Raspberryčka. Čiže Raspberry je vlastne taký malý počítač, to si môžeme ukázať. Je to taký malý počítač, ku ktorému sa pripojí ako keby monitor, klávesnica, myška a vlastne môže sa nám robiť hocičo na počítači. Beží vlastne na Linuxe, čiže ja som používal Python na to, aby som vlastne posielal príkazy do príkazového riadku. Čiže použil som nejakú knižnicu, ktorá vlastne zachytávala fotky z kamery, ktoré sa potom spojili do nejakého celého videa. A najskôr som začínal iba s nejakou kamerou, nejakou webkamerou. A potom už keď to fungovalo, tak som zobral normálny foťák, ktorý som tiež pripojil cez USBčko. A vlastne funguje to ako keby normálne ako samostatný prístroj. Čo teda chcem spraviť v budúcnosti je, že teraz je to ešte napojené normálne do zásuvky. Čiže chcel by som k tomu pridať nejakú baterku. Potom ďalšia vec, čo sa dá robiť s timelapsmi je, že ich dám na nejaký motor a budú sa napríklad otáčať, alebo keď sa pripojí nejaké autíčko, tak sa budú vedieť posúvať aj otáčať. Čo spraví taký pekný efekt, čo sa volá, že hyperlapse. A potom ešte by sa dalo spraviť nejaké používateľské prostredie, kde by sa vlastne dal zadať, že nejaký interval tej fotky a aké dlhé chceme mať to video na konci. Dobre, čiže akože môj projekt má vlastne ukázať to, že nemusíte byť čisto ťažký programátor na to, aby ste spravili nejakú zábavnú vec. Čiže toto bola veľmi jednoduchá vec, ktorá sa spraviť na nejakom seminári za nejakú dvojhodinovku. A má to celkom pekný efekt, ktorý je akože vizuálny, že je to rýchlené video. A je to celkom jednoduché. Dobre, ďakujem. Ďakujem. Dobre. A posledným projektom, ktorý tu bude dnes predstavený, je autonómny zavlažovač záhrady. Robili ho pôvodne dvaja študenti, ale jeden tu dnes nie je, príde myslím, že až zajtra. Zároveň by mal doniesť aj samotnú tú elektroniku, keďže on mal na starosti tú elektroniku. Takže môžeš kľudne začať. Takže zdravím, ja som Miro Bezák a spolu s Borisom Fabom sme sa vďaka Marekovým workshopom o MicroPythone dostali k takému zaujímavému projektu na inteligentné zavlažovanie záhrady.
že ako to vyzerá. Ako mikropočítač sme použili NodeMCU SP8266 s Wi-Fi modulom. V záhrade je potom umiestnený senzor vlhkosti, ktorý merá odpor v pôde. A ďalej je na ňom umiestnený potenciometer, ktorým si vieme experimentálne nastaviť hodnoty, čo považujeme za suchú a čo považujeme za vlhkú pôdu. Vďaka tomuto do samotného počítača potom už dostávame digitálny výstup, takže 0 alebo 1. A potom software ovláda elektromagnetický uzáver, ktorý reguluje polievanie záhrady. A ako funguje program? Na začiatku sa spustí funkcia checker, ktorá vždycky preslípuje počítač do časov zvolených na polievanie. To sme si my zvolili 5. až 7. hodinu ráno a 20. až 23. večer. Potom spravíme samotné meranie. Senzor nám vráti dáta a vieme, či je pôda suchá alebo mokrá. Keď je mokrá, tak je všetko v poriadku. Počkáme napríklad 15 minút a potom môžeme meranie opakovať. Ak je pôda ale suchá, musíme s tým niečo spraviť. Najprv skontrolujeme pripojenie na Wi-Fi, pretože toto zariadenie bude reálne umiestnené niekde v záhrade a nie je úplne 100%, že tam budeme mať dobrý signál. Ak nám pripojenie funguje, tak pošleme jednoduchý request na Yahoo Weather API a naspäť dostaneme predpoveď počasia na najbližší deň. Z tohto vyčítame, či je tzv. Počasie vhodné na polievanie, čo jednoducho znamená, že či nebude pršať, pretože dážď by túto prácu vedel spraviť za nás a môžeme ušetriť vodu. Keď je teda vhodné počasie, tak spustíme funkciu Water, ktorá otvorí tento elektromagnetický uzáver. Napríklad na pár minút záhrada sa zaleje a potom sa zase uzáver zavrie. Keď počasie vhodné nie je, tak počkáme zase napríklad 15 minút a zase sa môžeme vrátiť o krok vyššie, že možno sa napríklad predpoveď aktualizovala. Keď nám Wi-Fi nefunguje, tak toto celé zanedbáme a priamo polejeme záhradu. Na konci celého sa zase spúšťa funkcia checker, čo nám zabezpečuje, že nám toto polievanie záhrady bude kontinuálne bežať. Stále do nekonečna bude sa merať a polievať záhrada. Všetko. Super, ďakujem. Dobre. Tak, ako ste videli, bolo tu traja boli stredoškoláci a jeden bol teda ešte na základke. A toto sú projekty, ktoré si v druhej väčšine robili sami. Niektoré som videl pomaly prvýkrát až dnes, alebo nie, že pomaly jeden som doslova videl až dnes prvýkrát. A toto je práve tá ukážka toho, že študenti bez problémov, keď sa do niečoho pustia, keď sa pre niečo nadchnú, tak to zvládnu. A ide o to, aby sa nadchli a práve na to je ten hardware veľmi dobrý. Budúci rok by sme tu chceli mať takéto projekty nie len od študentov, ktorých poznám ja, alebo ktorými začali chodiť na workshopy, ale projekty z celého Slovenska. Takže prosím, ak máte nejakých študentov, deti, alebo akýkoľvek známy, ktorí majú deti a chceli by sa takémuto niečomu venovať, podporte ich a na budúci rok na PyCone si tu môžu takto odprezentovať svoj projekt. Budeme veľmi radi a toto chceme strašne podporovať v rámci nášho občianskeho združenia. Tie projekty môžu byť rôzne, či už je to nejaká robotika, ktorá je štandardne spojená s elektronikou, alebo potom nejaké špecifickejšie programy, napríklad meranie vzdialenosti okolo nejakého bodu. A ak by sme to potom prepojili aj s klasickým počítačom, tak cez TK Inter, cez nejaké grafické prostredie si vieme vizualizovať dáta, ktoré zmeráme práve nejakými hardwareovými senzormi. Toto je konkrétne merač vzdialenosti a vytvoríme si radar, ktorý nám ukáže, že ako ďaleko sú objekty v okolí toho zariadenia. Ako tu už boli dnes spomínané, veľa projektov je na automatizáciu.
či už teda v záhrade alebo v kvetináči. Viete si urobiť vlastný autonómny kvetináč, ktorý vám bude polievať vaše kvetinky alebo vašu zeleninu, aby vám nezomreli. No a tých senzorov je naozaj strašne veľa. Zďaleka sa nedajú ani za jeden deň všetky spomenúť a poriadne vysvetliť. A práve preto treba len ísť na internet, experimentovať, povedať žiakom a nech to skúsia a trochu ich nakopnúť. A ďakujem za pozornosť. Ďakujeme za zaujímavú prezentáciu. Máme zopár otázok z publika. Dve z nich sa orientujú na MU, že či je lokalizovaný do slovenčiny, a druhá teda, že či podporuje TK Inter alebo Tartu grafiku. Pôvod MU je vo viacerých spôsoboch si ho viete stiahnuť. Jeden je stiahnuci exáč alebo nejakú už vykompilovanú binárku z internetu, bez toho, aby ste niečo museli inštalovať. Tá podporuje len čisto mikrobit. Ale ak si ho stiahnete cez pip, čo je ten inštalátor balíčkov v Pythone štandardný, tak už podporuje aj Python 3. Je tam debugger, je tam krokovanie, sú tam nejaké breakpointy a toto je podľa mňa práve že vhodné pre malé deti, aby si vedeli postupne zistiť, čo ten ich kód robí. A áno, na tú otázku, čo sa týka lokalizácie, tak áno, bude v slovenčine, my sme ho dokonca už aj preložili, len teraz sa chystá nejaká nová veľká verzia, tak keď tá príde, tak v nej už by mala byť aj slovenská verzia toho programu. A čo sa týka tých iných knižníc, keď sa bavíme o tom spôsobe inštalácie cez PIP, tak to je plnohodnotne nahradiť napríklad IDLE. Takže je úplne jedno, aké knižnice cez to voláme, či už je to TK Inter, Turtle alebo ďalej. Proste to spustí ako klasický Python interpreter a v tom prípade to slúži iba ako editor. A ako som teda spomenul, je to krásna náhrada napríklad IDLE, ktorom veľa funkcionality nie je. Takže toľko. Ďakujem. No a posledná otázka je, že či sú, alebo teda či viete o nejakých školách na Slovensku, ktoré vo veľkom využívajú Microbit? Priznám sa, že neviem, že by vo veľkom využívali. Tak ešte raz ďakujeme za prezentáciu. Mhm.